teraz budem hovoriť viac o tom, ako udržať čistý kód, pretože sme to, pretože s tým bojujem od začiatku, čo kódim. A veľmi neúspešne. Až teraz som začal bojovať celkom úspešne, si myslím. A išli sme teraz robiť taký obrovský, obrovský projekt, tento. Tu je nejaká špecka pôvodná. Má to byť, je to projekt, ktorý je pre cestovné kancelárie, je to nejaký slovenský startup, ktorý robí CMS-ko pre cestovné kancelárie, kde si cestovné kancelárie nahádzajú proste svoje zájazdy, svoje program toho zájazdu, delegátov, ktorých tam budú mať a tak ďalej. A potom cestovné kancelárie si môžu kúpiť pre svojich tých zákazníkov apky, ktoré si ľudia nainštalujú z App Store, alebo teda z Play Store, nainštalujú si apky. A namiesto toho, aby nosili veľa papierov a tak ďalej, tak dostanú proste jednu apku, kde majú všetko, môžu tam komunikovať s prievodcom a tak ďalej. Proste je to jednoducho niečo, kde máte celú dovolenku v tom zozname. Trochu predstavím ten projekt, len z toho dôvodu, aby ste vedeli, aký je zložitý. A potom sa dostanem vlastne k tomu, k tej pointe tej prednášky. Ahoj. Pointe tej prednášky, ktorá je vlastne opak toho, že napriek tomu, aké to je zložité, sme sa snažili to vyriešiť tak, aby ten kód bol nezložitý, aby sme na to mohli stavať dlhodobo. Toto som tento projekt som vyvíjal posledných 6 mesiacov asi tak. 7? 8? 7? Tak ne. Akože mňa úplne full time, mal takých 120 hodín proste týždene. To, áno. Niekedy je to týždene. Ja sa smiete, ale ja viem. 120 hodín týždene. Mesačne. Ale... On by to dal. No, tak tento mesiac začína 250 hodín. A za týždeň 40. A to nie je štandard vo VZU, to len psycho je prepnutý, to aby ste vedeli. Čiže to korešponduje s tým menom psycho. To nie je tak náhodou, že psycho. Trvodcu psychologia, psyche, duša, nie je to psycho. A psychopat. OK. No, čiže to už... Než nahrávame to. Čiže... Tento projekt sme 7 mesiacov, som proste 7 mesiacov robil a keďže som v oktobri robil predtým len 2 projekty a prvý vyšiel veľmi zle, napriek akože efektívny som bol, ale ten kód som akože nechcel vidieť druhýkrát. Druhý som dal o dosť lepšie, ale akože tiež som sa zapotil a pri treťom som si povedal, že no tak ak mám stavať kód, ktorý budem akože 6 mesiacov robiť a potom sa bude ešte rok, dva rozvíjať, tak akože tak to si netrúfam dať len tak. Tak som povedal Palimu, že Pali musíš na mňa dohliadať, musíš mi všetko buzerovať, každý týždeň si musím sadnúť ku cold review a všetko, čo mi proste nadiktuješ, tak všetko musím proste pracovať. Čo bolo veľmi dobré, ani som očakal, že to skončí tak dobre, pretože sme začali vlastne tými reviews veľa diskutovať o tom, ako veci spraviť prehľadne a čisto. A veľa vecí som aj 3-4 krát prerobil. Idem teraz k tomu projektu. Netreba to chápať, keď sa začnete zamotávať, tak som vlastne možno skončil, to bol môj cieľ. Takže sú to zájazdy, nejaké filtre a tak ďalej. Každý zájazd má nejaký detail. Je to obrovský formulár, kde sú nejaké základné veci. V jednej tabulke sú tieto veci, fotka je druhá tabulka. Relationy na sprievodcu, tretia tabulka. To sú nejaké aktivity, ďalšia tabulka. Programy je 5 typov programov, tie ďalších 5 tabuliek. Každá má nejakú custom logiku a tak ďalej a tak ďalej. Veľa logiky. Toto sú zájazdy. To isté je potom, že keď sa otvoríte jeden zájazd, tak to máte termíny. No, čiže jeden zájazd je na počas rôznych akože dátumov. A termíny sú ešte zložitejšie, pretože dedia všetky informácie zo zájazdu, ale s tou možnosťou, že sa dajú ešte prebíjať. Čo znamená, že vlastne ono síce zdedí aktivity, že kedy sú a ako, ale môžete to tu prepísať a ono si potom zapamätá, že aha, tak toto už nemám dediť, ale mám tam mať niečo na druhé namiesto toho. Alebo to zmažete a on si zapamätá, že tak toto nemám dediť, to môžem. A proste veľa logiky tam. A najviac logiky je asi tu, že tie programy, čo sú tu, tak oni sú vlastne zdedené a keď ich zmeníte, tak sú ešte v ďalších 5 tabulkách a medzi tým sa nejak mergerujú, že 5 tabuliek a 5 tabuliek a vyhodnocí sa, ktoré sa majú zdediť, ktoré sa už majú schovať a tak ďalej. Je to dosť veľmi náročné a bolo to o dosť náročnejšie, než som si myslel.
a bol to dosť problém udržať čisté, ale teda podarilo sa to. Ešte sú tu číselníky, to sú nejaké, že ubytovania, destinácie, aktivity. Toto všetko si rieši tá cestovka. Tu sú len tie číselníky, akože že konkrétne čo tam sú, aké položky, rôzne zložitosti, niektoré sú zložitejšie, jednoduchšie. Posledné tu je zákazníci, kde si proste dá, že teda keď ide týchto 5 zákazníkov na zájazd, tak sa priradí, že tento je na tom hoteli a tak ďalej, a teda to potom vidí. Toto som sa vypíšil mesiacu, čo ináč teraz pozerám, že nechápem, ale vypíšil som to. A toto je jedna časť. Potom je tam druhá časť, vlastne tá tu ani nie je ukazená, ale ešte akože super admin, toto dostanete klasický prístup na do CMS-ka, potom je tam super admin, ktorý môže vytvárať tie cestovky a ešte tam spravuje číselníky, ktoré sú niečo jak toto, ale ešte ďalšie číselníky, ktoré nemôžu spravať tie cestovky, proste, že tam ďalšie screen. A ešte tretia časť toho celého projektu je vlastne to API a tí užívatelia v tých apkách, ktorý proste má nejakú komunikáciu so serverom, tu sa niečo nakonfiguruje a apka si potom z toho serveru dotiahne veci. Toto bol ten projekt a tak sme s Pavlom proste to išli navrhnúť na začiatku, keď sme mali toto, tieto obrázky, neviem, či dokumentáciu som ja moc nečítal, ja chodím podľa obrázkov. Tak sme si teda, že ako to ideme rozdeliť, lebo neviem, či to poznáte v Laravel, najmä, čo mám skúsenosť, tak vždy, keď sa pozriem na nejaký laravelovský kód od nejakých ľudí, vždy tam nájdem strašného modulov na kope, strašného kontrolerov na kope a je dosť ťažké sa v tom zorientovať, že kde je čo. Hlavne si zoberiem, že tam mám že časť pre cestovky, časť pre superadminov a časť, ktorá rieši proste ten frontend, akoby tú appku modulom. Tak hovoriť, pôvodný návrh mal nejakých 122 modulov, čiže tým pádom by bolo v jednom folderi 122 modulov. Hej, asi tak. Bez nejakého členenia. Aby to bolo teda v surovom Laravelu? Nahrubo, toto je vlastne, to nemusí byť akože, treba to vidieť, len akože aby ste videli, že sme sa začali rozpisovať s Palim, že aké sú tam budú časti a takto sme to rozpísali až po tie najspodnejšie veci, že také budú modely, také budú klasy a rôzne sekcie, ale k tomu sa chcem vlastne dostať, že ako udržať ten kód čistý, keď je toľko to veľa tých modelov, screenov a tak ďalej. A teda chcem v podstate popísať ten proces, že ako sme na to išli. A to je vlastne to, ako som vlastne zistil, že ako sa dá spraviť čistý kód. Na začiatku sme si povedali, že čo tam bude, že tak budú tam, že skríny, ktoré majú cestovky, tie zájazdy, detail, list, bude tam superadminová časť, bude tam nejaká časť pre tie apky, potom, aby sme do tých skrínových častí nehádzali nejaké utilitky, nejaké custom veci, ktoré ten projekt potrebuje, máme že utilitky. A potom ešte, keďže nie je to jediný projekt, ktorý kedy budeme robiť vo VZU, tak je tam veľa vecí, ktoré sme reuzli, povedzme aj z tých predošlých projektov, čo sme zobrali. Tak máme ešte jednu sekciu a to sú proste, že VZU, akože pluginy. Keď to rozpíšem, cestovky majú, vidia zájazdy, vidia tie termíny, vidia, čo to tam bolo, číselníky. Zoomnem to. Ešte. Čiže číselníky, priraďovanie zákazníkov a neviem, niečo ešte. A to sú v podstate že tie hlavné skríny. A ešte jedna vec tam je vlastne v tých, keďže zájazdy a termíny zdieľajú ten program, tak ešte tam je sekcia na akože tie programy, tých 5 modelov, čo tých 5 tabulov. Superadmin rieši akože tie modely cestovky, čiže cestovné kancelárie. Superadmin má ešte nejaké špeciálne univerzálne číselníky namiesto ubytovania destinácie, čo má každá cestovka sama, tak superadmin má vlastne, že jazyky, krajiny a tak ďalej, to je niečo, čo si tie cestovky nemusia vyplňať, čiže to sú nejaké, že statické číselníky, proste číselníky. Už ma asi ani už nenapadá. Môžem si pomôcť drak, to najprv pozrieť niečo, čo sa budem. Ne, dobre, to je všetko, zatiaľ tam bez není. Apky určite potrebujú toho užívateľa, ktorý sa zapríbe prihlasovať, registrovať, loginovať a tak ďalej a potrebuje mať to API, ktoré bude vlastne vyťahovať všetky ostatné databázové modely. Ešte tam tuším, že notifikácie, čo sú v podstate, že e-maily, ktoré mu prídu, push notifikácie, SMS-ka a také veci.
v utilitách si som nejak zabudol, čo tam je napríklad. Aha, že je tam napríklad, že z Google Street API vyťahujeme adresy, že automaticky doplňujeme nejaké adresy ulice a všetky GPS sú radne cez ďalej, čiže adresa. Potom, čo ste tu videli, číselníky, tak na veľa miestach je takáto pomocka, že textová informácia, tak to akože volám, že info, lebo to viem priradiť k hociakému modelu. Toto je vlastne, toto to je. Info a povedzme, že tam mám ešte také nejaké položky, že takéto košiky a také, a nechcel som to pchať do každého screenu, lebo si to reuzuje naprieč s tým CMS-kom, tak povedzme, že ešte tam nejaké že komponenty šľaké. VZO pluginy sú, čo sme to tam mali? Čokoľvek, čo chceme robiť, povedzme, so súbormi, aby mali nejakú custom cestu na disku a hlavne ešte k tomu robíme to na Amazone, že sa to uploaduje na Amazon. Takže nejakú logiku všeobecnú, ktorú určite v ďalšom projekte použijeme, keď budeme musieť dať na Amazon niečo, tak máme VZO file plugin, máme, idem si zase pomôcť. Je tam strašne veľa, ktoré v podstate tieto pluginy vôbec nesúvisia s tým projektom, že to nie je projekt specific code, toto je proste všetko univerzálne. Máme tam API, to, že login, registrácia a tak ďalej z tej mobilnej apky, všetko ide na API, ktoré je univerzálne, ktoré sa dá používať na tým miestach. Respektive takto presnejšie to, len to, že out API, ale proste to, že user API, account API. Už sme to by the way použili na druhom projekte, ten prvý, čo som robil, tak tam som to ešte zbabral, ale teraz, keď som to mal v tomto správne dobre a sme sa k tomu vrátili, sme tam niečo potrebovali dokončiť, sme to proste skopíme. Možno poznáte, keď pristupujete na inú doménu, musíte mať core z hlavičky a tak ďalej, čiže máme plugin, ktorý je maličký a rieši to, že proste pridá všetko core z hlavičky. Stačí to nakopčiť do oktobru, on si to automaticky načal. Máme to overené s cudzými oktobermi. Spolupracovali s jednou účastnou skupinou, oni nemali tieto kursy vyriešené, tak za 25 sekúnd Ctrl-C, Ctrl-V, jeden príkaz, aby sa zaregistroval, že je tam nový plugin a takto to fungovalo. A je to vlastne toto, celý kód. A akože znie to, že to je hlúpe, že na čo plugin, ale keďže to potom len skopírujete do druhého projektu a máte tu pekne, že course, tak akože je to fakt, že krása. To je celkom vtipný fix alert selecting je, že v oktobri nejaký blb bug, že proste sa nedá označiť error hláška a potom nemôžete googliť a už moc nebolo vypisovať. Som našiel nejakú kráľinu, že sa to si, že sa nastaví, vyhodí sa tady atribút tabitext a tak som z toho spravil plugin. Že Pali, keď ti nepôjde označiť hláška, tak ti, mám taký dobytý plugin pre teba. Je to fakt otravujúce tu prepisovať miesto. Už netreba vec prepisovať. Toto sú nejaké init storage, vytvorí nejaké dočasné adresáre. Storage CMS, lomeno cache, blablabla a tak ďalej. V podstate je to jedno, storage, čo tam bolo, fix, alert, course tam mám, ešte tam dám nejaké seeder tam mám, čo je super vec, že si ku každému modulu si robím CSVčka, aby mi to nasidovalo. A multidb, to je asi jedno, to sa nechce vysvetľovať. Je to fajn vec. Je to fajn vec kvôli tomu, že aby nebolo v jednej databáze trilión tabuliek, ale chcel sme oddeliť tie core tabulky, ktoré v podstate CMS potrebuje pre svoj beh od aplikačných dát. Tých 120 tabuliek, lebo Octobre má vlastne že 30 tabuliek vlastných, tých systémov, ak ich niečo pridáte, tak akože hľadať tam v tých 30 ten vlastný a ešte s tým, že ich máme dokopy mať teoreticky 120 na konci, my to nechceli robiť, tak sme si spravili, že dve databázy, oni sú vlastne jedno SQL-ko, ale že sú v dvoch databázach, aby sa to, ja si otvorím vždy len tú moju bakatú nápadu. Je to dobré pre klienta, že pokiaľ chce pracovať s datami, tak nemuselo byť zasahovať do toho koru a to je výhoda, lebo však môžeš tam čokoľvek povebrať, ale chce si robiť nejaký reporting na databázov, tak dostane tú dedikovanú databázu, kde má presné aktuálne data. No, že toto sú vlastne tie hlavné sekcie a toto sú samostatné časti, pričom každé je vlastne nejaká konkrétna obrazovka v týchto, obrazovky, samozrejme sú tam modely a tak, ale proste, že je to, že každá časť sa stará len o tú jednu vec. Niekedy nejak súvisia, že zájazd musíme mať cestovnú kanceláriu priradenú, ale to je proste len tam také maličké prepojenie cez nejaké ID alebo cez jeden relation, ale nejak inak akože nesúvisia, nie je tam žiadny špagetový kód, že jedno je závislé na druhom, je tam proste všade medzi nimi sú drobné prepojenia len. Takisto toto sú také API, ale zase je tam, že toto sú len to, čo treba pre frontend užívateľov. Takto sme to navrhli,
A potom sme vlastne v oktobri je taký systém, že keď si robíte vlastný kód, tak všetko sa dáva do adresára plugins a má tam takú štruktúru, že dáte najprv autora a potom dáte názov toho pluginu a tam si potom vkladáte kontrolery, modely a tak ďalej. Je to super preto, lebo keď si dáte, že October plugins, CMS plugins, tých pluginov je strašne veľa, ktoré môžete použiť. Toto sú najčastejšie, z čoho sme použili blog, builder, user, translate, vizivik sme použili, akože nie na každom projekte, ale každý na nejakom projekte sme už využili, image resizer sme použili, driver som použil, keď som na Amazon uploadoval, location na to Google Street, debug bar, keď chcete debugovať, tak ostatné nie, ale proste, že veľa vecí využívame a každý má nejaký svoj, akože nejakého autora, dám nejaký, čo je taký, že neoficiálny, povedzme, location, nie, to som sa netrafil. Location je toto, že od autora Rainlab, ale napríklad debug bar robil nejaký, jak sa to volá, Bedard sa volá. A v podstate, keď v oktobri je ten plugin, tak on je v adresári Bedard, alebo v adresári Rainlab a tak ďalej. Potom je názov toho pluginu. A teda, čo som ja spravil, je, že som zobral toto, dal som cestovky a potom som dal tieto pluginy. Zobral som superadmina, potom som dal pluginy s týmto. Zobral som apky. Dám to sem na kopu ručne, len aby ste videli, že takto pekne sa to formovalo. Utility, adres. Ono ich tam ešte viac, ale teda tie, čo som si tu spomenul, tých vecov, to ste videli, že ich bolo viac. Takto. Tým pádom, keď to ukážem v praxi, tak toto sú vlastne toto. A tu je bezel. Mimo toho sú tu nejaké ešte ostatné, tie drivers, Rainlab Builder, Rainlab Location, VDOMAP, JVT, ale proste nejaké, čo sme použili. Potom sú tu tieto, čo sú, že toto je tá, to, čo budú cestovky robiť, tak to sú všetky screeny vlastne. Každá tá vec je vlastne jeden screen, alebo teda jeden list a jeden formulár. A toto je, čo bude superadmin robiť, toto je, čo je proste kvôli tomu API. Toto sú tie utility, toto sú tie VZO pluginy, ktoré sú všetky reusable. Asi tak polovicu, toto sme použili, toto nepoužili, toto som použil inom, toto sme použili, toto, ďalšie dvoch minimálne, a to je asi teda všetko. Takže tieto sme proste už aj reusli, a to je ako, že tento projekt ešte len ukončujeme, ešte sme v fáze nejakého bug fixingu. Nie je ani dokončenie, ale tie pluginy sa proste už medzi tým stihli popoužívať ďalších projektoch. Teraz, neviem, či to poznáte teda z Laravelu, ja to poznám, keď som nejaký kód videl. Tak tam je to, že pluginy alebo kontrolery, toto tu není. A máte tam takéto pluginy, čo teraz si poviete, že dobre, že tu sú tie sú také, lenže ono to samozrejme v adresárovej štruktúre je... Keď to sortnem podľa ABCD, tak zrazu tam máte adres, API, auto API a akože zrazu z tohto ste úplne blbí, lebo predsa len keď vidíte, že to VZO auto API, tak domyslíte, že to je nejaký plugin, ktorý nie je špecifický predmet projekt. A keď vidíte, že user, projekt, user, teda v projekte, časť s userom API, tak hneď vám dojde, že tam keď dojdem, on to aj ukážem, tak proste, že idete, že v appke mi niečo nejde, potom to pozrieť, tak proste, že user, a že tak API notifikácie, tak API chcem pozrieť a rovno tu vidím, že routy si pozriem a tu sú tie vlastné routy, ktoré môžem použiť. Alebo že actions, tak tu mám rovno tie akcie, zatiaľ sú tu iba moky. Ale proste, že každá jedna vec, je to takto ľahko dohľadateľná, nič iné v tom není. Proste, že je to prázdne, lebo to rieši len API. Každý jeden plugin má takýmto spôsobom, povedzme, že tie zajazdy majú, že kontroler jeden, nutý je ten list a formulár, model a svoje relation moduly samozrejme k tomu, nejaký pomocný partial a migrácie samozrejme a seed. Nič iné, proste že maličký pluginik a takto máme krásne rozsekaný kód na veci. Pre mňa to bolo kľúčové, že aby keď to proste niekto dostane po mne, keďže ja potom budem robiť nejaký ďalší setupovať projekt alebo neviem, proste budem musieť neviem čo nabehnúť, tak niekto to po mne dostane a neviem jak vy, ale ja akože si občas aj hľadám autora tých súborov,
keď sa tam akože idem zamotať, tak si pozriem, že kto to tak spravil, lebo proste ma ide roztrať niekedy, keď dostanem nejaký zlý starý kód. A teda ja v Gite mám napísané, že som to ja, a tak proste keby tam nejaký kóder bol. A majú to momentálne akože po mne ešte dokončuje a bude ďalej rozvíjať. A zatiaľ sa sťažoval len na tie veľmi zložité vnorené veci, ktoré sú také, že na hrane mojich schopností refaktoringu. Aj Pali ho. Aj Pali proste narazil na to, že limit. Ale dali sme to už na koniec. Fungovať to funguje, je to, že celkom dobre, je to lepšie, než som kedykoľvek ukázal práve čistý kód, ale že fakt, že som sa akože... tie zložité veci som vždy dal do nejakého chlievika, že dobre, že tu môže byť v tomto súbore bordel, OK. Neviem to teraz narýchlo akože vyriešiť, ale tá štruktúra je taká, že jednoducho každé miesto, každá vec má svoje miesto. Čo viac, robíme k tomuto vlastne aj tú appu, čo robíme v Ioniku. A tak strašne sa nám to ľúbilo, že sme tento systém zaviedli aj v Ioniku. Rovnako tam máme proste po sekciách, že toto sú že account, že login obrazovka a registrácia a neviem čo. Nemôžete zdravať, keďže by ste ukázali ono sú ono? Preinstaloval som to, takže nemám. Aha, nič. No a takto sme to rozdelili, potom je tam nejaký že dashboard, keď sa prihlásiť, tak tam je niečo. A potom samozrejme tam máme aj také, že VZO, kde sú vlastne tie univerzálne pluginy, ktoré teraz toto neviem, ale minimálne jeden sme už asi nakopírovali. Tak toto sme za tú appku sme začali robiť neskôr, takže tam ešte máme akože toľko krát sme mohli to nakopírovať. Ale že robíme to spôsobom, že naozaj sa... A vlastne áno, ja som to vlastne robil už predtým, čo sme robili iné appky, tak už nejaké pluginy z toho ešte neboli v tejto štruktúre, ale proste, že už sa nakopírovali do toho nového projektu. A výhoda je, že naozaj, keď robíte veci, tak určite to poznáte, že niečo robíte už štvrtýkrát, v štvrtom projekte robíte tú istú vec štvrtýkrát. A tento október nás fakt inšpiroval, lebo tieto všetky veci sú spôsobom course, nakopírujete, ide out appy, nakopírujete, ide proste. To bolo pre nás kľúčové, že jednoducho celý vývoj, keď raz si niečo pekne spravíte, nejaký krásny plugin, tak celý vývoj je o tom, že tie veci, ktoré sú rovnaké, nakopírujete. Čiže takto nejak sa dá udržať kód čistý.